Jak sa voláš? Chodí na bok. Tibor Hudy, a.k.a. Krstný otec. Krstný otec, tak dávaj niečo. Ja nechcem byť cigán, cigán s lopatou. Ja chcem byť čavo, čavo s kravatou. Každý deň chodí do roboty a každý mesiac nové boty. A viem, že ťa to sere, ale takto proste chodí. Takto chodí v dnešnom svete, ľudia skáču ako v gete. Je to na vás, čo dosiahnete, yeah. Ešte dá čo? No, dá ešte čo. A život dáva rany, ja zatváram tie brany, no nehrám na dve strany. Toto je hip-hop pravý, čo zajebe sa Tiborovi do hlavy, yeah. Už ďalej nechcem dávať, ale dobré. Dá sa, či nie? Povie, ale krátke. No, ešte akú viem, počkaj. Fúha. Ty ideš spievať, alebo ropovať? Ja nevím. Nevieš? Neviem. Ja neviem. Čo vieš? Pracovať viem. A čo vieš pracovať? Kuráčky, ak si vyprával. Také veci. A keď dostanete robotu, keď vám na robotu budete robiť? Aha. Hej. Áno. Život je obyčajná hra. Takže ktorý z vás sa tu so mnou teraz hrá? Aj teraz, keby si ma prijal, idem do práce. A pýtam sa aj teba, chceš odo mňa lásku, pýtaj si od otca. My sme tu 3 dní v Bratislave. 3 dní sme tu len. A mám v hlave jednu vec. Ja som Michal Ovčanek, si taká krásna, si taká šťastná, celý život sledujem ťa, si úžasná, tvoj krásny úsmev a tvoje sladké pery, stále so mnou nejaký hejter super, yeah. On tak včera spieval, jeden mu pán dal 10 Ečka, Černok mu dal. Áno. Bez fleku mu dal. Len chcel by som sa s vami odfotiť, môžem? Máš foťák? Mám, prosím vás. Poď. A ja chcem jednu fotku s Igorom. Poď sa z druhej strany. Prosím vás, aspoň na jednu by ste nám mohli pomôcť. Áno, pomôžeme. No. A však ty si mal fotiť. Však ja to dám na internet, to je jedno. Môžem vás odfotiť ja? Nemusíš fotiť, ako to je kamera. Aha. Ešte dám aj tak, to je jedno. jednu fotku. A ja vás odfotím, no. Moment, foto. Počkaj, idem von troška. Si teba. Tu pri autke, poďte, pán Igor. Vaše motory. Už viem, čo to znamená dávať hore ramena, už viem, čo to znamená dávať hore ramena, už viem, čo to znamená dávať hore ramena. To je náš brat. Je. Odfoď aj mňa z ním, môžem? Úsmev. Firma Resolevá steha. No jak Žulko, môžeš, tak dobre, tak odfoď. Dobre. Dám mu loven, čau. Pána máme, že aj múdry z chyby. Aha, tak dobre. Robí si piču, Igor. No čo, koľko ti dá lovov? Koľko ti dá Lukáš? 5 €? Tak dal mu, vidíš to? Ty si kapol. Počkaj, už počuť na auto. Tam, nové. Tu poď, hej, Igor. Môžem ísť s vami do auta. Počkaj. Poď na bok. Čelibino, nemôžu nám povedať nič. To tam novém. Poď, nech sa páči. Čo to spievaš? Tá sa modlí pesnička. Rusky, tak poď sem. Ja ťa Tá ženská sa vážne mi páčila. Čo milujem. cestovala v tom, čo v Neviem bazéne. žiť už bez teba, lebo ty si jediná, yeah. Boli sme ráno, ja som mu zobral na večeru. Stále sa uspievala na mňa ako na kameru. Smela som na kameru tipe, jak je bol odciak trápny. Dobrý si, more. Mám 5 €. To má 5 €, to rozdelíte sa teraz za 5 €. Musím pozrieť aj na spanie. A ty na alkoholický nápoj dáš teraz? Nie. Dáš aj kamarátom z tých 5 € niečo? Jemu áno a jemu. Áno? Nemusí Musí kúpiť na 5 €. Vieš, mi musí kúpiť. Ja som dneska po nočnej. Nočnej? Keď dá ešte niečo, tak bude dobre. Môžem ukázať, pracujem ako kancelárie, dneska som 5 € vyučený ako murár. Viem variť Mám 5 €. špeciálne jedlá. Špeciálne jedlá. No, a rád počúvam naše hudby. Cigán. Chlapci, také ale čo vám poviem? mixované. Počkaj.
to, že ste romáci, to je všetko v poriadku. A ty vyzeráš byť úplne v poriadku. No. Vyzeráš, že aj si dobrý chalan, že sa snažíš aj repovať, aj spievať. Čego? Testy by sa naučili. Texty by sa naučil, no. Ale jednu chybu máte, chlapci. A to každý človek si všimne. Pijete alkohol. Ja nie som alkoholik. Naozaj? My Fakt? sme nevyspatí. Kávička moja je, raňajky, cigareta, Lebo keď, alkohol, vieš, nič. lebo keď budeš, to môžeš byť v Bratislave aj v hoci kde. Viacerí Nikto ti známosti, nedá robotu, lebo na to není spoľahlivosť, vieš. Človek, ktorý pije, bere drogy a je nespoľahlivý, na ňom, vieš, sa človek nemôže spoľahnúť, taký ti nikto nedá robotu, chápeš? Nikdy z neho nebude nič. Asi Takého tak. človeka. Ja vám viem vybaviť robotu, ale My zase ja môžem? musím ručiť za to, že ste šikovní môžem? a že budete spoľahliví. My takedy máme euro na depav, takedy nie. My to máme ťažké v živote. Môžem? Rád sa oblekávam repersky, môj štýl je New Yorker. Taktiež som dal mojemu bratrancovi nové nohavice. V New Yorku. 120 eur. 120 eur? Nie, Pojebujem. a chcem ho zobrať do práce. Ja by som chcel ísť na váš koncert raz. Suši. Není problém. Není problém. A kde máte najbližší koncert, kde máš? Máme koncert najbližší, v útorok spievame takú oslavu kamošovi a v piatok The Club Bratislava. Zadarmo 20. by sme mohli? Ako? Zadarmo. Zadarmo? No, A čo by ne? dalo by sa. A chcel by som si kúpiť nejaké dobré veci, nemám na to. Čo mám urobiť? Povedz. Také dobré teplaky Zavolám ti pekné. Aladina? Nie, také Ha? dobré teplaky pekné, aby som si Vyčarovať. ruky... Áno. Nie som na to zvyknutý, že by som ruky nemal v Chlapci, kapse. poďte sem. Toč to. Ale neuteč telefonom. Počkaj. Čo Ale teba? si? Ja môžem mobil Toč dať ma, u toč teba. ma, toč to. Nechaj, Toč nechaj, to, nechaj. toč to. O. Chcel by som si nejaké dobré veci, bro. Nemám. Tu je Igor Kmeťo, a.k.a. Tiborko. Koľkatky máš nohy? Kmeťo! 39. 39? A ja by som chcel mať také dobré... Ty, bro. Ale to má šupy, to má šupy. Ja 49. Máš také isté, jak máš áno, vidíš? Hej. Aha. Tu máš ešte tieto. Toto je král. Tu máš ešte Igor tieto. Kmeťo to zajebal. Polož to na to. Ty máš koľkatky nohy? Ty máš dobré tenisky. Anader. Nechaj, ja to potočím. Tu je Igor, slabá baterka, 20%. Koľkatky máš nohy? Ja by som tiež chcel také, pokiaľ Tu som máš, nerobia. lebo ti dal ty dolový. Buď ďačný, že ti dáva niekto. A to tu to vyhodím, lebo tu sú... Prečo? Tak potom daj sem Prepotený. a nedám ti. Ale Ne, nevymýšľajte, no, more, tak čo? potom nevyhodí. Taký s tým vonku a potom sám nemá. Ale nevymýšľajte, more, hej, dačo, buďte radi, že dačo máte. Buď rád, že ti dáva No, ty sú dobrý, originál, ty sú originál. .sk. Igor, rozdávate dary. Stále není ešte starý, je mladý. Máš koľkatky nohy? Nebudem. 32. Tu máš ešte tieto. Človek na rovný, fakt. Ja by som chcel... Toto je pre teba. Toto, no. Toto sú značkové Armani, more, čo ti jebe? Díky. Díky. Ale nemám i bieličku. Stačí mi jedné, pani. Tu máš ešte také. Budeš hrať futbal, more. Hraješ futbal? Hrajem tak. Zabavné hry. Karty, žoliky. Á, toto je pre teba, to si zober, daj si to tam. Daj si tam tie veci. Oblečenie nemá. Užar, toto, jednu fotku, prosím To je ťa. kamera, môžeš, v pohode. Taký teplaky nemá. Poď kamerovať, ty dám si to blíka. blíka. Nie, prosím. Lebo potom Ale on pustil teraz Chlapi, kameru. šál, nepotrebujete nás, ja viem, že teraz je teplo, ale to budú sa... Lebo na noc Prosím. treba, keď sme na ulici. Troška s dovolením. Ale to je kamera, musí sa jeho spýtať Igora. Ďakujem ti, Pán Igor. Igor, No, môžem sa fotiť s vami tak. Ale urob fotku. Kamera, mám fotiť? nemusíš, tak to stačí. Dobre. Robíš fotky. Super, to má veľmi peknú hudbu. Takže, takto to má vyzerať.
Keď si majú čo ľudia? Pomáhať. Pomáhať a chrániť, A má mlátiť a dobré mlátiť. srdce, ako tento spievak má. A možno, že arpi.sk Igor, aby jeden sme sa raz chceli sa s tak ním dobre nájsť, stretne. dobre jedlo by sme chceli. Však máš 5 eur, bracho, dostal si 5 eur pred chvíľou. To je pre troch, to je málo. Máš 5 euro. Hranolky, Ja nemám aspoň ani vypražený cent. srdc, dobre sa nájsť, nepoznáme dobre. Ty jedla, čo? Polievky a polievky. Daj toto mu sa. Áno, Treba Dajte také to. dobre berete aj jedlo. gastrolistky. Áno, Nemám. viek. Čo, dobré tenisky som ti dal? Áno, toto je Piči, To sú tvoje, pre teba sú, dobre? Ďakujem. Lebo vidím, že ty nosíš Adidasy, tak som ti Ja dal taký nenosím, šedý. nosím športové. Vážim si to. Kde ťa nájdeme, keď budeš To samé. repovať alebo spievať, ha? Ja mám aj stránku. Jakú? Na Facebooku ako? Bengoro Pálko. Bengoro Pálko? A to ten si chcem zobrať jeho. Daj ešte niečo, repoval. daj. Zarepovať ešte. Počkaj, ako? A môžem ešte, pán Kmeťo, chcel by som pozdraviť aj Rytmusa, čo s vami veľmi pekne spieva. Som až plakal na tú hudbu a vy ako ste repovali, tak repersky, cigánsky, tak sa mi veľmi pekne páčilo tá hudba. A tuto kolega si oblekáva značkové boty. Kmeťo Band, boty. Boty sú Igor Kmeťo. Kolega, ako si spokojný, že ti dal Kmeťo Band Veľmi boty? som spokojný s ním. Som rád, že ho vidím, že je celebrita, je to Áno. moja. Aj Super. majú výborný klip, jak to tá Černoška, či jak šoferuje autom, jak sú v tom bazéne. Áno, no ten Ale je ja som najnovší mal klip. klip. tu sú. Ja ho mám na Facebooku. Lebo Ten najnovší klip, život čo ma má. baví, Nie, to ma už je pelú, trošku pak mi starší. staví. Slabí reperi sa na mňa chystajú, no ešte nevedia, že ešte na mňa nemajú. A tak si radšej ruky zo mnou podajú. Nemusím huliť, no aj tak sa smejem. A viem, že raz v repe uspejem. A na pódium budem stále stať. So slovami sa hrať a nebudem sa bať. Môžem vaše komenty srať. Hej. To stačí. Dobre. Takže čekuj, Gitano Rekord, Tomu ver. Facebook a takisto snaž sa pomáhať tým, ktorí to naozaj potrebujú a bez ohľadu na to, či je niekto čierny alebo biely, lebo všetci sme, čo? Neporaziteľný. Dobre. Bengoro Pálko. Každý sme Čeku. Božie deti Tuto mám dobrý a podcast. Pozdrav Gitano Rekord, povedz. A.k.a. zdravím Gitano Records, Igor Kmeťo, Bengoro Pálko. Zdravím Igora Kmeťa, zdravím jeho tatu. A nech sa im dobre darí. ale prosím ťa, prečo piješ toľko alkohol? Čo ti jebe? A čo má Prosím? robiť, keď je na ulici? Ešte raz? Čo ti šibe? Nič nezostáva, iba kradnúť, fetovať a piť. Ale ja to nie. nerobím. Ale ja to nepodporujem. Kradnutie Ja tiež nie. nepodporím žiadne. Moja hlavná strava Keď je mám cipru, tak cipnem. Ale káva, povedz, keď si hladný, čo máš robiť? Žobrať zostáva? alebo prežiť. Žobrať, čo zarobíš euro? Radšej pôjdem kradnúť dole. Ja to si jasne. Chlapci, máte zdravé ruky, zdravé nohy, môžete robiť toľko, že... ja pracujem, Vieš, koľko ľudí by chcelo robiť, keby bolo... Ale Vieš, koľko nemôže. ľudí je chorých, čo by dalo za to, aby mali zdravé ruky, nohy a mohli by ja robiť? mám zdravé ruky a som gorilu poslal, som mu povedal, čo je, čo není. Som ho poslal do Rity a na druhý deň mi zavolal, pán Horvát, poďte do práce, ďakujem. A už mám prácu Tesku. Ale tak to vidí, prídeš tam s juštým listom, že máš iba 3. ročník dokončený. Tak Ja ťa nezoberú potrebujem nikde. sa ísť hlasiť na dohľad a nemám peníze na cestu do Michalovic. Mám probačný dohľad. Ale na alkohol máš. Ale na alkoholický To nápoj máte. No ale tak ja tak nepijem, keď si vypijem. Ale Už keď viete- som hladný, že už nemám na to. Že nemám, nekúpim si poriadne jedlo, aby som sa najedol. Som nutený. Gitano Records. Počkaj. To je najmúdrejší z vás. Podľa vás, kto je taký z vás troch, taký spolahlivý? Tak to by som ani nepovedal, no. Tak kto, koho Ale si tak povedal? kto je spolhlivý? Daj na môjho repera, kamaráta. Ten je pásov. Áno. No, A tebe dávam za úlohu, doma aspoň 5 eur ti dám, ako. Díky. To už je jedno, jak s nimi vynaložíš, hej. Je na tebe, či sa rozdelíš alebo ne. On dostal tiež 5 eur. Hej. Je na ňom, či sa rozdelí s vami. A máte 10 eur, môžete sa za to nájsť. Jasné, že je. A keď bude robota,
tak kde vás nájdem? Na Čo? Facebooku, Ja vám keby si mi dám napísal. mobilové číslo moje. Mobilové? A moje mobilové číslo je Mobilné. arpi.sk. Daj jemu 5 Tvoje mobilové číslo je arpi.sk? Áno. Si zabil. No a... Igorko, daj už aj jemu Oni 5 si- A mailová adresa je čo? Nechcem. 0944? Moment. Nerobím sa fajnový, čo som, čo nie som, ale IQ máme aj my cigáni. A čo by som chcel povedať ľuďom, buďme úprimní a majme sa radi ako bratia. Sme ako jedna členská rodina na Slovensku. A nežerme sa, ale pomáhajme si. To vám hovorí arpi.sk 0944 988 175. Tak dobre si zapamätajte toto číslo, kto by chcel pomôcť týmto chlapcom a mal by pre nich nejakú prácu, voláte na to číslo, chlapci sú šikovní, zruční, majú zdravé nohy, zdravé ruky. Trasa električky. A čo ešte viete robiť, ja? A som vyučený murár, viem variť, som pracoval vo Volkswagene, jedného kolegu som poslal do Riti a bol to šéf, dostal svoju príručku odo mňa, spoznal, čo je arpi.sk. Dobre, brácho, OK, takže lúči sa s vami Gitana Rekord, podporujte ľudí, pomáhajme si. Ale chcel by som potom vás poprosiť na jeden koncert, keby ste mali v Áno. Inchebe. Inchebe som pracoval, mám tam aj kolegu, ktorý ma pozná. Tak by som chcel ísť ako na zabavný program u pána Kmeťa. Čiže zdravím vás A ja sa Gitano tiež rád Records, pridám. a.k.a. Tibor Bengorov A chcel Pálko. by som tu aj vedieť tu tej hnedej pleti, čo tak šoferovala, čo sedela na tej Anita pláži. Solon, myslí Toto Anitu by som Solon. tiež chcel vidieť na vlastné oči. Anita Sov sa volá, no, tá spevačka. No. Čo by si s ňou robil, kamaráde? Ona je bombastická žena. Bombastická žena, čo? Čau, ona nemá rada alkohol, pozor. Ale my nie sme tak alkoholici. Ne? Nie, to na to pozor. Každý piatok bežte. Každý piatok? No, Aj keď je Každý víkend. piatok máte sviatok? nie? No. Dobre, Treba. OK.